Dobrý večer, vážení hostia, vážený otec Nuncius, a milí študenti a milí učitelia. Dovolte mi, aby som vás ako predsednička občianskeho združenia Nenápadní hrdinovia privítala na slávnostnom koncerte, ktorý sme zorganizovali pri príležitosti 3. narodenia významného katolického disidenta Silvestra Krčmeryho. Tento koncert je súčasťou 16. ročníka konferencie Nenápadní hrdinovia. Medzi vami sú dnes študenti z 5 miest, ktorí spracovali príbehy 15 ľudí, ktorí sa postavili totalitnému režimu komunizmu. Komunizmus bolo obdobie, ktoré mnohým ľuďom sľubovalo rovnosť a bohatstvo, a namiesto toho prišlo niečo iné. Prišli vraždy, prišla krádež, prišla násilná kolektivizácia a mnoho iného. A vlastne tí komunisti pokračovali až dovtedy, kým z toho človeka neostala žiadna ako keby hodnosť. Ale napriek tomu medzi tými ľuďmi boli ľudia, ktorí si nenechali si zobrať tú svoju iskru. A medzi takýchto ľudí patril aj Silvester Krčmery. A ja som veľmi rada, že dnes si vypočujeme jeho životný príbeh, ako tú iskru nestratil. A to aj vďaka výbornému hercovi Matejovi Marušinovi, členovi Košického divadla, a vďaka výbornému spevackému zboru Canzona Neosoliensis, ktorí nám zaspievajú 10 výborných skladieb, a veľmi sa teším, že medzi nimi je veľmi veľa slovenských autorov. Dear ladies, dear nuncius, thank you for coming here for this special concert on the occasion on the 100th celebration of birthday of Silvester Krčmery. We are very happy that you are here. Because it's important to talk about this topic. I'm very glad that today we will listen to story of Silvester Krčmery. We will listen it by very good actor from the Košice National Theatre, Matej Marušin, and we will listen to the 10 wonderful musical pieces by Canzona Neosoliensis, directed by Veronika Veverková. Tento zbor diriguje Veronika Veverková, a ja by som ešte predtým, ako sa pustíme do umeleckého zážitku, odovzdala slovo nunciovi Nicolovi Girasolimu. Dobrý večer. Shall nie hovorím po slovensky, so I will address you in English. First of all, I'm very honored and very happy to be here with you tonight, because this is a very important event, and I know that you do every year, no, something to remember Silvester Krčmery, but this year we are celebrating 100 years of his birth. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Som veľmi rád, že ste ma pozvali na toto podujatie, a obzvlášť, že sa to týka Silvestra Krčmeryho, ktorý tento rok oslavuje z té výročie svojho narodenia. I came here tonight, first of all, to say thank you. Thank you to all of you. Thank you especially to the Konrad Adenauer Stiftung. Thank you to the students, because I know that today, during all day, you have contributed, you have studied, you give your active role and participation in this event. And we look at you, the young students, the future generation. Really, you are those who can really bring the witness of Silvester Krčmery also to the future.
Ďakujeme veľmi pekne aj mladým ľuďom, ktorí sem prišli. Sme veľmi radi, že Silvester Krčmery, že mladí ľudia sa zaujímajú o túto tému a že odkaz Silvestra Krčmeryho budú šíriť a posúvať ďalej. And we are here tonight not only to remember Sylvester Krčmery, but first of all to be committed to the value that he lived and he taught to all of us. Sme tu nielen preto, aby sme si spomenuli na Silvestra Krčmeryho, ale aj preto, aby sme... could you repeat it? Values. Aby sme si spomenuli aj na hodnoty, ktoré šíril. No, la idea è questa, cioè trasmettere questi valori, essere fedeli a questi valori e soprattutto quest'uomo che ha vissuto una fede profonda e autentica. Áno, tak dôležité je, aby sme odovzdávali tie hodnoty, preto sme spoznali aj ten život tých hrdinov, aj život Silva, aby sme prežívali tie hodnoty pravdy, aby sme boli svedkami, aby sme žili tú autentickú vieru. Quindi noi siamo qui stasera non tanto per guardare al passato, a questi 100 anni che stiamo celebrando. Siamo qui questa sera perché vogliamo guardare al futuro con grande speranza. A tak nie sme tu preto len, aby sme spomínali na minulosť, ale aby sme sa pozerali do budúcnosti s veľkou nádejou. Questa speranza che per noi cristiani, come lo è stato per Sylvester Krčmery, la speranza non è una possibilità per noi cristiani, la speranza è una certezza che Dio c'è, è una certezza che le cose per le quali crediamo dobbiamo attendere perché si realizzeranno. A táto nádej nie je niečo neurčité. Tá nádej, tak ako to bolo aj pre Silva Krčmeryho, je aj pre nás istotou o tom, že Boh je. Istotou o tom, že bude dobré a že tá nádej sa naplní určite. Io ogni anno partecipo ai vostri incontri, no? A questo incontro, però quest'anno davvero sono molto emozionato perché questi 100 anni ci danno anche molto entusiasmo e molta gioia. Abbiamo bisogno in questo bellissimo paese, nel nostro bellissimo paese della Slovacchia, di tanta speranza, una speranza che è poggiata sui valori nei quali crediamo. A otec Nuncius hovorí, že často sa zúčastňuje na takýchto našich podujatiach, ktoré aj Konrad Adenauer Stiftung podporuje, ale aj tento rok je to výnimočne dôležité, lebo tento rok možno viac ako inokedy potrebujeme túto nádej. Grazie ancora, grazie anche al coro, grazie a tutti quanti voi. Continuate a tenere viva, no, la fiamma di questo grande eroe, di questo grande uomo, di questo grande cristiano e soprattutto per tutti quanti noi cerchiamo non solo di commemorarlo, ma questa sera prendiamo un forte impegno, noi vogliamo imitarlo. Takže pripomínam, že nechceme si len spomínať, nechceme len komemorále, ale chceme ho nasledovať. A dneska večer špeciálne máme ten oheň, mať aj my, máme ho zapáliť, aby sme žili aj my ten plameň, ktorý aj ten Silvo Krčmery zapálil. Grazie a tutti e veramente ancora un grazie alla vostra fondazione, alla vostra associazione. Continuate così. Continuate con gioia, entusiasmo e dinamismo per difendere i valori cristiani, i valori sociali, i valori etici e i valori morali. Grazie. Takže ešte raz ďakujem pekne, ďakujem nadácii Konrada Adenauera a teda samozrejme nenápadným hrdinom, ďakujem spevákom a ešte raz výzva, držte si túto nádej a pokračujte, naplňajte vo vašich životoch teraz to, čo ten Silvo prežíval v minulosti. Držte si vašu nádej. E facciamo un applauso agli studenti che loro sono stati i protagonisti quest'oggi. We go a big applause to the students because they've been the protagonists today. Takže aplaus pre študentov, ktorí dneska celé dopoludnie prezentovali príbehy. A ďakujeme veľmi pekne aj otcovi Nunciovi. On rozpráva s vami. Dobrý večer. Predtým, než začnem čítať, by som rád vyslovil jednu vec. Dnes sme sa stretli, aby sme si pripomenuli
Silvestra Krčméryho. A dnes v noci nás opustil ďalší lekár, profesor Pavel Traubner. A obidvaja nepochybne patria k najväčším osobnostiam našich moderných slovenských dejín. A preto by som vás chcel poprosiť, aby sme im, ako aj všetkým obetiam totalitných režimov a vôbec všetkým, ktorí odišli na večnosť, vzdali hold a uctili si ich minútou ticha. Silvester Krčméry, pravdou proti moci. Po prekonaní mnohých prekážok a zábran, aj vnútorných, vychádza predsa len aj pre verejnosť menšie množstvo mojich spomienok a svedectiev o vymývaní mozgu v totalitnom systéme. K tomuto sprístupneniu som sa rozhodol aj kvôli praktickému použitiu v budúcnosti v náznakoch možnosti novej totality. História záznamov mojich spomienok bola skoro taká spletitá ako príbehy, na ktoré som si spomínal. Z väzenia som sa vrátil po vyše 13 rokoch v októbri 1964. Jedna z prvých vecí, ktorú mi veľmi kládli na srdce viacerí kňazi, biskupy a priatelia, bola, aby som si čo najskôr sadol a napísal skúsenosti z prežitých rokov prenasledovania a väzenia kvôli zachovaniu presného svedectva. Spomedzi známych osôb a priateľov mi v tejto súvislosti v pamäti výraznejšie utkveli páter Mádr a hlavne páter Zveřina, ale boli aj iní. Pri obnovení spomienok mi boli na zábranu aj určité nervové a duševné komplikácie. Zvieranie hrudníka, zovretie srdca a hrdla, ba zrýchlenie pulzu ako kedysi vo väzeniach. Od premýšľania nad spomienkami som dostával silné bolesti hlavy, bolesti očí, krku, chrbtice, aj napriek občasnému telocviku a striedavej relaxácii poležiačky. Obnovovali sa mi pocity zimy, chladu, triažky a tvrdošinnej nespavosti. Pre toto všetko som sa dlho nemohol prinútiť k plneniu sľubu a predsavzatia, ktoré som si tak dávno uložil do záväzku príslušnosti, poslušnosti voči svojim duchovným bratom a z vďačnosti za toľké obdržané milosti. Kedykoľvek intenzívne a vzrušene myslím na tie závratné veľké veci a milosti, nevydržím súvislo spomínať viac ako 20, 30, výnimočne 60 minút. Unavím sa a vysílim viac, než pri akejkoľvek inej fyzickej či duševnej práci. Súčasne pociťujem aj veľký nepomer medzi možnosťami ducha a hmoty. Medzi mojimi myšlienkami, ktoré letia, vynárajú sa a bleskou mnou prenikajú a neschopnosťou ich tak pohotovo registrovať. Ako som spomenul, tieto spomienky vzrušujú a bolia, lebo ma nútia znovu v sebe obnovovať stavy úzkosti, strachu, ľudskej beznádeje i bolesti, alebo aspoň zlomyselnosti. Otvárajú staré rany, jazvy, ktoré sa už skoro úplne zahojili, alebo aspoň čiastočne vytratili z pamäti a stratili na intenzite. Pre psychické a telesné ťažkosti som sa zámerne vracal k týmto spomienkam len vo chvíľach, keď sa bolo treba prinútiť znovu a znovu bojovať. Svedčiť nielen o pravde, ale i o hriechu a súde. A tým predísť akýmkoľvek kompromisom či snahe výjsť s každým za dobre a vyhnúť sa konfliktom. Zvlášť som sa vracal k spomienkam na väzenie vtedy,
keď bolo treba napríklad so spravodlivým hnevom svedčiť proti ľuďom, čo spolupracovali na ére zločinnosti, na prenasledovaní nevinných. No vracal som sa k ním aj vtedy, keď ma už ľakala túžba po pokoji, mlčaní a zabúdaní, namiesto toho, aby som vytrvalo a rozhorčene hovoril, až kričal obžaloby voči tým, ktorí ešte stále takto konajú alebo môžu, chcú a budú konať. Zatkli ma v noci z 26. na 27. júla 1951, v piatok asi o 0:15 až 0:30. Celý scénár zatknutia bol typický pre tú dobu. Prebehol skutočne ako v dobrodružnom románe, ako v nejakej lacnej, napínavej detektívke. Okolo polnoci ma v mojej ošetrovni v Kuřivodech zobudil neznámy poddôstojník alebo dokonca dôstojník a veľmi naliehavo kričal: Poďte rýchle, rýchle, umiera nám jeden dôstojník, zvrací a má strašné bolesti. Neskôr som si všimol, že bol s nimi aj osvetový dôstojník z nášho útvaru, pravdepodobne z Hviezdova alebo Kuřivod. Tak som si vtedy natiahol, hoci bolo teplo, hrubé ponožky a vzal som si baganže a nie vychádzkové poltopánky, lebo som už tučil, že skôr či neskôr ma niekde zoberú. Vyšiel som s ním von. O chvíľu som si všimol jedno drobné protirečenie. Volali ma k umierajúcemu dôstojníkovi, pritom vonku bolo všade ticho. Nikde nebolo nič počuť a za jedným barákom bolo šikovne ukryté auto. Pýtam sa jedného z nich: to je vaše auto? On hovorí: nie, vlastne áno.
Už som vtedy vedel, že klamú, že je to proste všetko narafičené. Hneď na to sa vrhli na mňa asi traja, zbalili ma, už neviem, či do deky alebo do čoho, zapchali mi ústa, lebo som uprostred noci začal demonštratívne kričať o pomoc a hodili ma do toho auta. Hneď mi nasadili putá, na oči gumou potiahnuté nepriehľadné čierne okuliare, aby som nič nevidel, a vyštartovali na neznáme miesto. To tiež v človeku vzbudzuje neistotu. Uvedomil som si, že sa mi niekedy v týchto situáciách začínajú triasť ruky. Potom som počul asi najlepší vtip v mojom živote. Odrazu mi ten vysoký vedúci zatýkajúceho komanda hovorí: "Nemějte žádné obavy, ste v rukách státní bezpečnosti." Povedal som si, to teda skutočne nemám žiadne obavy. Jediná vec, z ktorej ľudia majú hlavne strach, je štátna bezpečnosť, čiže štátna nebezpečnosť, ako ju nazývali. Z nej mali horor, väčší ako z gangstrov, kriminálnikov alebo prepadačiek. Z rozhovorov únoscov som zistil, že ideme do Prahy. Pochopil som, že je to koniec. Majú ma v rukách. Zrejme už sledovali dosť vecí. Musím počítať aj s tým, že možno prišiel koniec môjho života. Pokiaľ som poznal ich systém, zlomyselnosť a dôkladnosť, myslel som, že už ťažko môžem uniknúť najhoršiemu. V zápäti som si uvedomil, nemôže byť krajší koniec života, ako položiť život práve za Božiu vec. Odrazu sa mi tak uľavilo, že som sa začal nezadržateľne a nahlas smiať. Na smiech sú oni priam alergickí. Vtedy sa ma vedúci zatýkajúceho komanda ostro opýtal: "Na čom sa smejete?" Odpovedal som: "Na tom, že je to celé ako vystrihnuté z koubojky alebo detektívky takej vykonštruovanej. No veď vás ten smiech rýchlo prejde. Počkajte." Strach a neistota, kto všetko je vlastne zatknutý, čo kto vypovedal, čo je prezradené, čo budú so mnou robiť, ako ma budú mučiť, alebo akým spôsobom budú chcieť zo mňa niečo dostať, boli najdominantnejším prvkom z pobytu vo väzení. Nebolo počuť žiadny zvuk, len úplne ticho. Na výsluch ma previezli v oplechovanom autobuse ráno 37. Najprv bolo dlhé čakanie v Plecháči a potom som prišiel do podzemia hlavného vyšetrovacieho oddelenia štátnej bezpečnosti v Brne na Příční ulici. Od tej chvíle začali výsluchy prakticky bez prestávky. Väčšinou 2-krát denne a potom v noci. K tomu v noci veľké svetlo. Dostavilo sa nechutenstvo, zrejme z rozrušenia. Nasadili prvé nátlakové metódy. Celú noc stáť, socha alebo šliapať. To znamená, že väzeň si nesmie ani sadnúť, ani ľahnúť. Tým sa vlastne úplne vylúčil spánok. Dnes sa z lekárskych pozorovaní vie, že stačí 7 dní a noci zablokovania spánku, aby sa človek fyzicky a nervovo úplne zosypal, aby organizmus totálne zlyhal, ba dokonca i zomrel. Preto sa to pokladá za jeden z najúčinnejších spôsobov mučenia. Bol to veľmi zlý, nepríjemný pocit. Bol som taký unavený, vyčerpaný, že som prakticky zaspával v stoji. Stačilo, aby som sa len priblížil k ústene alebo sa dotkol prstom radiátora a zaspal som. Niekedy som pritom ani nespadol na zem. Určité mechanizmy svalového napätia, tonu, nespali, ale boli v činnosti. Hneď na to strážni, ktorí nás mali strážiť pri týchto nátlakových spôsoboch, začali búchať a kričať. Prinútili nás zase chodiť, alebo aspoň stáť. 4. augusta ma nakoniec previezli do väzenského oddelenia nemocnice u svätej Anny, kde som bol operovaný na slepé črevo. Bola pritom jedna sestrička, Vincentka, a nejaký doktor. Keď mi dávali narkózu, snažil som sa kričať spod masky, že ma trápia a nútia k veciam, s ktorými nesúhlasím, aby to dali vedieť ďalej. Myslím, že reholné sestričky mohli niečo dostať von, ale je to málo pravdepodobné. Chcel som o sebe poslať správu a tým upozorniť aj druhých, lebo väčšina priateľov ani nemusela vedieť, že som zatknutý. Dlho to nevedela ani moja rodina.
Chvíľami som aj túžil zomrieť, len aby som nemohol nikoho namočiť alebo im vydať do rúk ďalších na šliapanie a podobné spôsoby zaobchádzania. Potom ma prišli navštíviť vyšetrovatelia, eštebáci z Příčnej ulice a povedali: teraz ste nám tu niečo predviedli, alebo ste predsa len mali nejakú chorobu? Vidíte, my nie sme odľudia, nie sme nejakí sadisti, veď sme vám umožnili operáciu. Ale teraz už musíme začať pracovať, lebo ste tu už 14 dní a ešte nemáme od vás žiadnu výpoveď. Vtedy som pochopil, že treba radšej zomrieť, ale neuhýbať pred vyšetrovaním. Nedá sa mu vyhnúť, dá sa len oddialiť. Asi 9.8. mi vybrali stehy a 10.8. ma doviezli späť do väznice s kompresným obväzom na bruchu. Tentokrát do inej cely, do Rohovej, a už som nebol sám. Raz ma dali na noc, aby som nemohol spať, na dozor a výsluch k neznámemu hrdzavému referentovi. Bol to poručík či nadporučík. Skoro celú noc mi rozprával, aký rozdiel je medzi kresťanmi a komunistami. Vidíte, o nás sa hovorí, že s ľuďmi hrubo zaobchádzame.
ručím vám svojim komunistickým slovom, že od nás ani facku nedostanete. My vieme, čo sú to zákony a čo je to slušnosť. My nie sme inkvizícia, akú mala cirkev. Naše komunistické slovo je iné ako vaše kresťanské. Ale neuplynula možno ani pol hodina a už som od neho dostal prvú facku. Rozčúlil sa, keď som mu odmietal odpovedať tak, ako on chcel. Bol tam aj jeden nízky referent s čiernym pohľadom. Tiež vyťahoval svoje problémy, aby tak prinútil vyšetrovaného hovoriť. Rozprával, ako mu manželka zahynula, vypadla z vlaku a potom zase kričal. Vedomie zlyhania a neschopnosti niektorých našich blízkych odolávať na nás pôsobilo zo všetkého najhoršie. Myslel som na to, že boli možno silnejší ako ja. A keď sa zlomili, asi sa ani nedá dlhšie vydržať. Na druhej strane ma mýlilo spočiatku pomerne slušné zaobchádzanie zo strany referentov, s čím sme nepočítali, kým sme neprehliadli ich dobre premyslenú taktiku. Veď iste, že sa nedá najprv mlátiť a potom sa slušne vypytovať. Jedine naopak. Doma sme sa skôr pripravovali na to, ako odporovať alebo odpovedať mlčaním na bitku, údery, kopance a iné násilie. Ale veľmi ťažko sa mlčalo pri slušných otázkach. Slušné zaobchádzanie môže získať dôveru väzňa jedine od začiatku. Po počiatočných surovostiach už nikoho nepresvedčí, preto slušnosť sama nezaručí, dokedy bude trvať a čo sa bude s väzňom robiť neskôr.
starej budove povestnej väznice Praha-Ruzyň v cele číslo 214 som bol najprv sám. A keďže som už z počutých informácií vedel, že tam bude prísny režim, začal som dobrovoľne šliapať. Zo solidarity s tými, ktorí tu museli šliapať pred mnou, alebo aj teraz. Tiež preto, lebo som sa chcel presvedčiť, koľko ešte vydržím a ako to skončí, keď už nebudem vládať. Ako a kedy padnem do bezvedomia. Asi 14. 15. výsluchu. S vyšetrovateľom Honzom som mal vtedy prvý konflikt. Hovoril, ak nebudete vypovedať dobrovoľne, máme na to spôsob. Viete, čo je to šliapanie? Viete, čo to je, keď nebudete ani sedieť? A ja som mu tak, už neviem, či neprozreteľne, alebo trošku aj schválne povedal, veď ja už šliapem 3. deň. A kto vám to dovolil? Vy sa mi tým vyhrážate, teda to používate. Tak akože kto vám to dovolil? Prečo by som nemohol šliapať, kedy ja chcem? Faktom je, že táto metóda je na prvý pohľad jemná, slušná. Človeka sa ani nedotknú. Jednajú s ním ako v rukavičkách, ako je to o to horšie. Večer vás pália chodidlá. Väzeň si ich cíti o mnoho viac, ako keby ho mlátili priamo palicami, prútmi alebo trebárs pelendrekmi. Nie však 10-15 minút, ale celé hodiny, ba i týždne. Už prvý večer začínajú nohy opúchať a každý úzkostlivo hľadá nejakú menej bolestivú polohu, miesto, kde by sa mohol oprieť. Rukavičkové metódy sú azda horšie ako metódy fyzického násilia, kde má človek pocit, teraz ma bijú, ale musím ešte chvíľu udržať. Pána Ježiša tiež tak bili. V Bratislave som sa stretol s novými referentmi. Do výsluchovej miestnosti ma predviedol robustný nadstrážmajster alebo podporučík. Podľa protokolov súdim, že to bolo asi 28.6.1952, čiže približne rok po zatknutí. Priniesol protokoly, aby som ich podpísal. No, vy tam vlastne nič nemáte. Neviem, na čo sme sa s vami hrali celý 1 rok, keď ste sa k ničomu nepriznali. Keď som si protokol pozrel, nebolo tam vecne nič, ale frázami o špionáži, velezradnej činnosti a o Vatikáne sa len tak hemžil. Protokoly som odmietal podpísať. Nie je vylúčené, že vyšetrovateľ mal vtedy vypité alebo bol nadrogovaný, lebo skutočne zúril. Možno bol zvyknutý, že stačí pár faciek a každý mu všetko podpíše. Nepočítal s prejavením nesúhlasu. Začal ma škrtiť, biť pesťami a udierať hlavou o stenu. Tak dlho, kým som nepadol na zem. Tak vy ste nevinní. Vy ste nič neurobili. Tak mi tu podpíšte. Popieram akúkoľvek činnosť, ktorú som robil a budem i ďalej popierať. Zase jedna právne nezmyselná veta. Nakoniec som ju podpísal, hoci ma to neskôr mrzelo. Myslím, že takéto lži alebo konštrukcie som zásadne nemal prijať. Keď dáš niekomu ako čert prst, chytí ti celú ruku a aj najmenší kompromis sa kruto vypomstí, ba môže pripraviť cestu ďalšiemu a väčšiemu. Bol som trošku dokrvavený, preto, keď ma potom dal na celu, vzal hneď môjho spoluväzňa preč, zrejme, aby nemal svedka. Po tomto výsluchu som zistil, že mám nalomené 2 rebrá. K lekárovi ma nepustili, ale v priebehu 3-4 týždňov sa zhojili zrejme bez následkov. Pár mesiacov potom, čo so mnou tento vyšetrovateľ tak surovo zaobchádzal, vraj spáchal samovraždu. Skoro každý, kto v našom procese negatívne zasahoval, bol veľmi kruto potrestaný. Taký trest by sme si asi nikdy neboli vymysleli, akým sa potrestal on sám.
Do súdnej väzby som bol preložený v tom istom justičnom paláci v Bratislave asi 4.8.1952, čiže v predvečer mojich narodenín. Až tam zostavovali naše zatýkacie rozkazy a prvýkrát sme podpísali zatýkače. Dovtedy sme boli držaní vo väzbe nezákonne. Odrazu sme všetci z celej bratislavskej skupiny, okolo 20-25 ľudí, stáli vo veľkom kruhu vo vstupnej hale dolu na prízemí, odkiaľ sa dalo vidieť na vyššie poschodia. Keď som sa tvárou postavený k stene pokúsil trochu pozrieť bokom, niektorých som videl veľmi dobre. Jano Gunčaga stál hrdo. Bolo povzbudivé vidieť, že ho nezlomili. Vlado a Ferdo mi kývali. Aca Šmitová, dosť ďaleko odo mňa, začala odrazu kričať na celú väznicu. Nebojte sa, bratia, tých, čo zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. Na to sa na ňu vrhli asi 3 bachari, začali jej zapchávať ústa a kričali, čo ste sa zbláznili? Čo sa to opovažujete? Veď vy si to odnesiete. A ona na to, práve, že som sa nezbláznila, ako ste chceli, práve preto toto kričím. Napokon som sa ocitol v Košiciach. Môj referent v Košiciach sa v mnohom nelíšil od ostatných. Nižší, pomerne chudý, blond s väčšou plešinou. Poručík, asi 28 až 32 ročný, neskôr bol povýšený na nadporučíka. Výsluh začal veľmi suverénne, ako väčšina referentov, ktorí ma prvýkrát vyšetrovali. Koho poznám, akých ľudí a podobne. Váhal som menovať konkrétnych lekárov, ktorých som poznal. Preto som najprv recitoval mená známe podľa lekárskej hierarchie, z rôznych fakult, odborných ústavov, ale pochopil som, že aj toto bola chyba, lebo referent napríklad postrehol, že som vynechol doktora Šestáka. Za jeho zatajenie mi odobral stravu. Ešte som nepoznal jeho systém. Najprv odobral stravu, aby väzeň zoslabol. Na druhý deň nasledovalo bitie, kopanie do kolena, holenie a státie. Neskôr sa medzi väzňami označovalo termínom socha. Strážny ho vodne v noci spestroval tým, že ma nútil stáť na jednej nohe. Keď som si prešliapol, zase nastali nejaké zúrivosti. Neobyšli ma ani halucinácie alebo obsesie, horúčka a triažka. A to vtedy, keď som dlhšie stál a začali mi puchnúť nohy. V pozore, pokiaľ viem, som stál až 50 hodín a oni sa striedali po 3 až 6 hodinách. Čierny podporučík, vojak nazývaný Medik, ma raz pustil na celu, keď mi už začali nohy opúchať. Mal som triažku a svalovú horúčku, ale potom ma už nemohli prebrať. Zaspal som alebo omdlel. A znovu ma začali byť. Napríklad jeden tmavý referent s fúzikmi, tiež asi podporučík, ulízaný so zlatými hodinkami. Z neho bolo jasne cítiť alkohol. Myslím, že sa na takéto nečisté veci museli podgurážovať. Nútili ma robiť drepy, dlho stať v podrepe alebo byť v závese, v šikmom stoji pri stene s oporou len na končekoch prstov. Nikdy som si nemyslel, že je možné toľko vydržať. Som rád, že som všetky tieto veci na sebe vyskúšal. Keby som napríklad od začiatku odmietol vstáť alebo šliapať, možno by ma zbili, zmrzačili a zda i zabili, ako sa to v tomto období neraz stalo. A nenadobudol by som takúto skúsenosť. Nenaučili sa obrane a nemohol by som ani svedčiť, upozorňovať a pripravovať ľudí na podobné metódy. Veď Pán ma tam zrejme aj preto poslal. Dal mi primerané lekárske a psychologické skúsenosti, schopnosti a vedomosti, dostatočne dlhú prípravu, teda aj adaptáciu v nezvyklo predĺženej vyšetrovacej väzbe so skoro všetkými jej zosilňovacími variáciami a pestrosťami. Preto som si znovu a znovu opakoval, som vlastne taká Božia sonda, Božie laboratórium, hlavne pre druhých, pre cirkev.
Veľmi ma povzbudilo, keď som sa vyklepkávaním väzenskej morzovky dozvedel, že je tam Vlado Jukl. Bol v dobrej psychickej kondícii, hoci mu odobrali deky a musel mrznúť. Každú noc bolo zovšadiaľ počuť výkriky a bitie. Zvuky pripomínali bitku nejakými predmetmi alebo tyčami. A zovšadiaľ bolo počuť ženské výkriky a bolestné hlasy starých ľudí. Keď ma bili, zaujať odmietavý postoj mi vôbec nerobilo problémy. Ich slušnosť však bola len pretvárkou a vydieraním zdvorilosti, zneužívaním dobrého správania. Nadobudol som skúsenosť, že čím fanatickejší, fantastickejší a beznádenejší, zdanlivo šialenejší krok urobím bez logiky sveta a myslenia na budúcnosť, len s dôverou v Neho, tým bude výsledok lepší a správnejší. A nakoniec i pre mňa užitočnejší. Boh bol bližšie pri mne, hoci diabol ma neprestal nahlodávať. Veď to nevydržíš. A čo bude potom? Konať presne opačne, ako chcú, aby som konal, bude najlepšou orientáciou, lebo som pochopil, že im ide o zničenie cirkvi a že im vôbec nezáleží ani na pravde, ani na životoch ľudí. Z toho vyšla generálna zásada. Keď súdruhovia chceli, aby som hovoril, väčšinou vo vyšetrovačke, tam som mlčal. Veľmi sa mi to osvedčilo a pokračoval som tak aj po prepustení. I bratom z iných väzení som túto taktiku poradil a mnohí si ju veľmi chválili. A naopak, keď chceli, aby som mlčal, napríklad pri súde, aby proces vyzeral na oko veľmi spravodlivý, vtedy som zasa domáhal reči. Hovoril som nahlas, čo nechceli počuť. Taká bola aj moja obhajobná reč, takzvané posledné slovo pri súde. Naučil som sa skrátka občas nemyslieť logicky, zavrieť oči ako Peter a vrhnúť sa do mora. Vrhnúť sa do akejsi fyzickej neistoty a duchovnej priepasti, za ktorou už len viera videla náručie Božie. To, čo svetská skúsenosť považovala za istotu, často zlyhalo. To, čo považovala svetská logika za chiméru, viera, malo pevnejší základ. Čím viac som sa oň opieral, tým som bol pevnejší aj ja. Denný program vo väzbe som každé ráno začínal vetou s vami a za vás, bratia. S nimi a za nich som prežíval a obetoval celý deň, počnú s ranným upratovaním cely, telocvikom, umývaním i prvým rozjímaním. Ešte viac sa to po raňajkách týkalo recitovania textov svätej omše, ktorú som vedel naspamäť latinsky, slovensky i rusky. Popri modlitbe a meditácii vždy na mňa veľmi dobre pôsobil spev. Spieval som si náboženské piesne a po Veľkej noci, po vzkriesení aj svetské. Práve spev v duchu potichu alebo nahlas a rytmus sám mi prinášali veľké radosti. Vrcholili skoro explóziou istoty, že raz všetko skončí a Boh zvíťazí. Skúsil som tiež dirigovať zbor, orchester. Pritom ma bachári raz prerušili, lebo si mysleli, že blázním. Ja som si zatiaľ len komponoval oratórium, povedzme Abrahámovu obetu syna Izáka. Alebo som si niečo podobné dramaticky predstavoval. Niekedy medzi 20. januárom a 5. februárom 1952, najmä okolo spomienky na svätého Františka Saleského, vznikli v Ruzini niektoré moje skladby a piesne. Napríklad Obrátenie svätého Pavla, čiže Šavol, Šavol, prečo prenasleduješ ma? Vznikla tam aj misionárska pieseň Idem, rozsévači, kamenitým polem. Keďže som si nemohol robiť poznámky ani zaznačovať melódiu, niekedy som ju znovu a znovu aj celý týždeň rekonštruoval v pamäti len jedinú slohu. Šavol, šavol, prečo prenasleduješ ma?
bikernej bandy. Kam zaženieš koňa? Šavol, šavol, prečo prenasleduješ ma? Do Damašku dôjdeš predsa, lež už nie jak dravý vodca. Bezmocného sťato dieťa za ruku sem privedú ťa. Bezmocného sťato dieťa za ruku sem privedú ťa. Slepec slepý, a či vidíš novým svetlom, jak je tvoj boj márny a zmilený celkom. Slepec slepý, a či vidíš novým svetlom. Padá Štefán, stovky nových, prečo nie je nenávisť v nich? Padajú však, horia pritom veľkou láskou k svojim katom. Padajú však, horia pritom veľkou láskou k svojim katom. Čo mám robiť, Pane? Veď som plný hriechu, veď som blúdil dosiaľ a bol slepý v duchu. Čo mám robiť, Pane? Veď som plný hriechu. Znova vstaneš, pôjdeš svetom, šíriť lásku v mene mojom. Znesieš rán moc, vezmeš môj kríž, za mňa raz i hlavu zložíš ho. Znova vstaneš, pôjdeš svetom, šíriť lásku v mene mojom. Konečne som dostal termín hlavného pojednávania. Tu som videl, ako ma Boh sprevádza a doslova hladká. Ján Krstiteľ bol môjim patrónom zvlášť v tomto väzení. Termín hlavného pojednávania bol po 3 rokoch vyšetrovačky určený na 24.6.1954 na sviatok môjho patróna na narodenie Jána Krstiteľa. Vlastné pojednávanie prebiehalo presne tak, ako som predvídal. Že budem mať trému a počas pojednávania nebudem vedieť na všetko pokojne a správne reagovať. Bol som nevyspatý. Napriek všetkému úsiliu o pokoj alebo aspoň vonkajšiu vyrovnanosť, napriek odhodlaniu k akejkoľvek obeti i života,
Odpovedal som na začiatku pojednávania dosť zachrypnuto, ticho, bojazlivo, ako by previnilo. Otec ma vtedy dokonca povzbudzoval gestami a šeptal: veď sa drž, neboj sa, čo si taký zakvasený. Ale po chvíli som sa dostal do ohňa, do polemík a napokon som sa už nedal odbiť ani pri poslednom slove, hoci ma prokurátor alebo predseda Senátu stále prerušovali. Moja obhajoba. Keď mi bolo udelené posledné slovo na moju obhajobu, tak musím zdôrazniť, že na svoju obranu neuvádzam vlastne nič. Čo som uviedol som len na obranu skutočnosti a pravdy. Prosím, aby sa to aj tak chápalo a aby sa to nepripisovalo k môjmu dobru alebo poľahčujúcim okolnostiam. Keď som po 2 rokoch vyšetrovania odmietal vypovedať, bolo to hlavne preto, lebo som videl, že vyšetrujúce orgány nechcú pravdu poznať, ale naopak prekrútiť. Z toho, čo som robil, nechcem sa vyzuť, ani vykrútiť, ani zmenšiť svoju zodpovednosť za to, čo som konal, lebo som presvedčený, že v tom, z čoho som žalovaný, mám čisté svedomie pred Bohom i pred ľuďmi. Že som totiž nechcel nikomu ublížiť a vedome ani neublížil tým menej ľudskej spoločnosti alebo trebárs, čo i len niektorej triede. Ak teda za to, čo som robil, to jest za dobro, pravdu, Krista, mám byť trestaný, vtedy nie len, že nechcem menší trest, ale chcem radšej väčší a bol by som najšťastnejší, kebyže môžem za Krista i zomrieť. Hoci viem, že takej veľkej milosti nie som hodný. Preto nechcem pre seba ani poľahčujúce okolnosti, tak ako sa ani nemôžem ospravedlňovať za to, že som konal dobro. Lebo tým, že sme slúžili Bohu a človeku, sme slúžili aj ľudskej spoločnosti a podľa dnešnej terminológie aj robotníckej triede. Hoci my ľudí nerozdeľujeme ani podľa tried, ani podľa majetku, ani podľa kabáta, ani podľa rasy, ani podľa pôvodu, ale každý človek je pre nás druhým Kristom. Preto v našom zamestnaní a našej práci nenájdete ani najmenší háčik, lebo si myslím, že každý z nás robil v zamestnaní viac, ako bola jeho povinnosť. Alebo aspoň rozhodne viac, ako robila väčšina našich kolegov. Našu prácu nechápeme len ako zdroj príjmov, kariéry alebo ako zaujímavého koníčka či šport, ale ako uskutočňovanie Krista v konkrétnom živote. Ako keby však naša práca nestačila na to, aby nás legitimovala a dokázala náš kladný postoj k človeku, spoločnosti a štátu, žiada sa od nás zrieť sa svojej cirkvi, Vatikánu a Krista bezvýhradne, bez možnosti kritiky a prijať všetko, čo nám proti cirkvi a biskupom predkladá. Namiesto viery v Boha máme prijať jednu filozofickú fikciu, jednu teóriu založenú na filozofickom omyle alebo na politickom násilí, tak potom nemôžeme na to odpovedať inak ako Peter a Ján pred hlavným súdom pred 1900 rokmi. Viac treba poslúchať Boha ako ľudí. S radosťou a hrdosťou ideme teda do väzení a ak treba aj na šibenicu. Ak si Boh nás nehodných a hriešných v nepochopiteľnej prozreteľnosti a milosti vybral, že smieme ho nasledovať do väzenia aj na kríž. Samozrejme, že žiaden prenasledovateľ dosiaľ nepriznal, že niekoho prenasleduje pre náboženstvo alebo presvedčenie. Aj Krista prenasledovali pod všetkými možnými zámienkami. Aj prví kresťania umierali za podpálenie Ríma a rituálne vraždy nemluvňat. Aj nacisti súdili kresťanov a kňazov, že mravne kazia mládež, podobne ako kedysi Sokrates. A napokon Kristus nám aj toto presne predpovedal. Budete v nenávisti všetkým pre moje meno. A keď vás budú prenasledovať v jednom meste, utekajte do iného. Prečo teda hovoríme tak, ako teraz? Z nenávisti. Naopak, žiadnu nenávisť voči nikomu necítime, len lásku. Alebo preto, že čakáme, že to čoskoro praskne a príde k vojne? Nie. Naopak,
Sme sa vždy spoliehali na Boha a nie na zbrane, tým menej atomové. Hovoríme to azda z bláznovstva. Mnohí nás už za bláznov a utopistov vyhlásili, keď sme odmietali peniaze alebo odmeny za liečenie alebo pomoc iným. Alebo keď sme tvrdili, že prostitúciu možno odstrániť a prostitútku možno zmeniť. Podobne aj za iné naše návrhy a názory. Ale za to sa nehambíme. Aj Pavol bol hrdý na to, že môže byť bláznom pre Krista. Ba aj o Kristovi hovorili, že je posadnutý diablom. Prečo ho počúvate? Nie, že by sme sa prirovnávali k nemu, ale chceme ho nasledovať. Ostatné ako všetci kresťania. Ostatné. Rozhodol som sa preto svedčiť z povinnosti. Musím vydávať svedectvo o pravde. Preto musím hovoriť a nemôžem mlčať. Vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu. A tú moc vám nezávidíme a netúžime po nej, lebo nám stačí tá pravda. A pravda je väčšia a silnejšia ako moc. A ten, kto má v rukách moc, si myslí, že môže pravdu zadúpať, zabiť alebo ukrižovať. No pravda dosiaľ vždy vstala a i vstane z mŕtvych. Moje odvolacie pojednávanie, kvôli ktorému ma doviezli na Pankrác, niekoľkokrát odložili. Niekedy som naozaj mal dojem, že schválne. Bola to najjednoduchšia metóda na denervovanie obvineného v izolácii. Stále čaká, že sa už niečo bude diať, ale znovu a znovu musí prežívať sklamanie z nekonečného odkladania. Napokon som bol predvedený k advokátovi, obhajcovi, ktorého mi určili. Už som nechcel, aby mali naši zbytočné výdavky. Páchol alkoholom,
nielen eštebáci, ale aj títo ďalší herci, štatisti z veľkého politického divadla si museli svoje svedomie otupovať alkoholom. Viem, že som sa s ním nedohodol, aj keď sme sa hádali 10-15 minút. Stále opakoval. Nechte to na mne, dejte si poradiť. Vždyť vy nemáte skúsenosti. Ste prvníkrát ve vězení. Já znám, jak to chodí. Nebraňte se, dostanete jen větší trest, nic jinýho. Ale ja som sa velezrady nedopustil. Na tom nezáleží. Třeba hlavně dostat menší trest, to je nejdůležitější. Ale ja nechcem menší trest, opakoval som. Ja chcem pravdu. Pri pojednávaní žiadal len prečítanie svedeckých výpovedí. Žiadne predvedenie svedkov, na čom som trval ja. Možno to bolo naozaj jeho presvedčenie alebo jeho chlebík. Možno to robil neuvedomelo, ale prakticky to znamenalo, že čítaním vynútených výpovedí bez možnosti ich vyvrátenia v prítomnosti vypovedajúceho svedka obhajobu práve obmedzil. Nakoniec mi nezostalo nič iné, len sa obrátiť na prokurátora s otázkou. Je tu pred súdom vôbec niekto na hájenie zákona? Na tuberkulóznom oddelení ležal veľmi nenávidený udavač, gestapák, SS-ák. Myslím, že aj veľmi zlomyselný človek, priam konglomerát zla. Bol taký bezcharakterný, že všetkým strpčoval život. Ešte aj teraz udával a spájal sa s mocnými. Každý hovoril, že ak by vôbec niekomu bolo odôvodňované dať trest smrti, tak rozhodne jemu. A tu sme ho odrazu videli párkrát chodiť s pátrom Urbanom. Všetci sme tipovali, že pripravuje ďalší zločin a vystrihali sme pátra. Ale on len pokojne odpovedal, počkajte, uvidíme, ako sa to vyvinie. Aké šokujúce prekvapenie však bolo, keď ho raz ktosi nečakane zastihol modliť sa a potom neskôr slušne hovoriť a pomáhať ľuďom. Nikto neveril, že by takýto človek mohol konvertovať. A stalo sa. Spomínam si, že viacerí naši spoluväzni narazili na samotkách na spoločníkov údajne jedného bývalého náčelníka Ruzine, ktorý si celý deň len bil hlavu o stenu a hovoril, to ma Pán Boh potrestal, že som spolupracoval s týmto neľudským režimom, alebo že som proti tomuto svinstvu od strachu nič neurobil. To isté nakoniec postihlo aj mňa, lebo kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Rómske ženy i muži si zase v noci často pospevovali a nebolo možné ich umlčať. Niekedy sa spevom vo svojom jazyku vlastne dohovárali, čo kto prezradil a ako treba ďalej vypovedať. Z takéhoto prostredia pochádza aj nasledujúca scéna. Nejaká staršia rómska žena zrazu okolo polnoci silno búchala na dvere a kričala: Pán zavieral, rýchle, rýchle. Keď strážni pribehli, boli sklamaní, čo bolo počuť aj cez prepážku. Tak čo chceš, ty stará bosorka? Kričali na ňu. Čo nespíš? Prečo húkaš? Pán zavieral, neviete, ako sa má pán prezidentko? Nie sú chorí? Nebude amnestia? Vtedy mi napadlo, koľko ľudí nespí kvôli tomu, že prezident, v tom čase Gottwald, by mohol ochorieť a zomrieť a bola by amnestia.
Z detstva si dobre pamätám, ako sme občas išli okolo známej série Väzenie s vysočíznymi múrmi, do ktorého som sa teraz dostal. Vídali sme trestancov v šedých uniformách píliť drevo, zbierať špaky, aby si mohli zapáliť aspoň zvyšky cigariet. Teraz som chodil do mesta v presne takých šedých handrách. S obľubou som si brával nejaké poriadne zaplátané šaty. Tlačil som káru, vozík na nákup alebo lieky. Kráčal som takto s uniformovaným dozorcom a pozoroval ľudí, ako na mňa reagujú. Napríklad môj profesor. Keď som ho priamo pozdravil v spoločnosti iných, sa odvrátil. Bolo mu to zrejme veľmi nepríjemné, hlavne kvôli tej spoločnosti. Aj keď nie som si celkom istý, či ma naozaj spoznal. Možno to bolo len čisto reflexná, intuitívna reakcia. Iní zase naopak. Keď sme sa zastavili napríklad v lekárni pod hlavnou mestskou vežou u bývalých Flitnerovcov, ktorých potomkovia sa vrátili z nemeckých koncentračných táborov, vychádzali mi v ústretí až nápadne. Niektorí aj neznámi ľudia sa usilovali dať mi niekedy v prítomnosti dozorcu alebo cez neho jablko, čokoládu, kus chleba či cigarety, hoci som to odmietal. V pamäti mi utkvel hmlistý obraz, ako jedno české dievčatko oslovilo väzňov. Pane zlodeji, maminka vám posíla tyhle cigarety a prý se máte podeliť taky s ostatními pány zlodeji. Bolo to také detsky roztomilé, prosté a srdečné. Dozvedel som sa pár spoľahlivých noviniek o bratoch na táboroch i koľko trpia. Znovu som si uvedomil, v akej stagnácii tu žijem, bez práv, bez zmien a akejkoľvek aktivity, ale i bez veľkej spoločnej obety. Prestávam svedčiť, prestávam kričať. Toto a moje postupne zámerné izolovanie ma nakoniec priviedli k tomu, že som predsa len žiadal o preloženie na tábor, na fyzickú prácu. Po dlhých odkladoch na ťahovačkách zrazu prišiel z ministerstva súhlas. Počas eskorty som sa dozvedel, že tento raz idem na tábor Bitís. Tieto tábory boli práve koncentráky. Príslušníci boli síce na takéto pomenovanie alergickí, ale nakoniec sa tým vyjadruje len to, že ide o sústredenie väčšieho počtu ľudí. Jáchymovské tábory mali už svoju povesť. Boli v nich dokonca nakrútené dokumentárne filmy Jáchymovské peklo, premietané vraj aj v americkom senáte. Takýchto táborov, patriacich pod Jáchymovské uránové bane, bolo v tom čase asi 10 alebo 15. A v každom 1500 až 3000 väzňov odsúdených na likvidáciu. Mukl, muž určen k likvidácii. Alebo na dlhé roky bez nádeje, bez šance na výstup aj po odsedení trestu. Medzi našimi politikmi som rýchle zoskromnel. Keď sa ma pýtali, koľko mám trestu, hrdo som povedal 14 rokov. Na to som počul aj takúto poznámku. Ty měsíčkáři, co 14 let, to můžeš stát 10-15 let i na hromozvodu na jedné noze a přešlápnout si nemusíš. Zistil som, že patrím medzi tých s najmenšími trestami. Väčšinou boli tresty vyše 20-ročné a z doživotie. Niektorí ho dostali namiesto trestu smrti. Prvé rozjímania tu boli dojímavé. Večer pri osvetlení koridoru stovkami silných lámp, 500 i viacvatových, alebo pod hviezdnou oblohou, v mlčaní, v blízkosti strážnych búdok s guľometmi a samopalmi strážcov. Pripomínalo mi to obrovský cirkus, lenže namiesto dravej zvery boli za mrežami zavretí tisícky trpiacich ľudí, otcov, roztrhnutých, perzekuovaných, poznačených rodín, ktorí sa večer čo večer duchom prenášali medzi svoje deti, možno rovnako postihnuté, a niektorí z nich plakali. Všetko toto utrpenie bolo natlačené asi v 20 barákoch. V každom 200 ľudí, po 20 v jednej izbe. Cirkus mal rozlohu tak 300 krát 400 metrov. Bol obohnatý dvojitým koridorom z ostnatého drôtu, s ukrytými drôtikmi na poplašné zariadenia.
automatické rakety alebo míny s ostreľovacími pásmami z nižších drôtených plotov a prekážok. Mukli si to museli pre seba postaviť sami. Chcel som sa vymeniť z väzenskej réžie, posmešne nazývanej aj väzenská šľachta. Na táboroch však nazývali šľachtou aj kresťanov a myslím, že to bolo správnejšie. Vyplývalo to z toho, že sa správali ako radostní a slobodní ľudia, ako by ani neboli vo väzení. Stretávali sa, smiali, spievali, modlili sa a držali spolu. Ba mali sa zo dňa na deň radšej. Bola to taká zázračná táborová šľachta. Ja si pred svojím posledným výstupom dovolím povedať, že som očarený týmto spevom a ešte veľmi dlho budem čerpať z tejto chvíle, takže vám ďakujem a patrí vám obrovský potlesk. Moja predtucha, že Boh mi najťažšie skúšky dal na začiatku väzenia, sa splnila. Znášal som ich ešte plný sily a energie. Tušil som, že čím ďalej, tým viac sa bude väzenie zlepšovať. Keď už je človek skoro na konci síl, nemal by mať také veľké záťaže, aby ho nezrazili k zemi, nezničili. Preto ma pri každej bolesti alebo kríze potešovalo, že som už to najťažšie zvládol a tak nakoniec príde aj to najľahšie. Sloboda. Pri každej duševnej kríze som si vždy predsavzal, že nikdy nikomu nebudem vyčítať
ak zlyhal, povolil. Veď aj ja by som bol iste zlyhal už dávno, keby ma Boh nedržal skoro za ruku a vlastne ma prinútil vydržať. Zaumienil som si, že sa nikdy nebudem vystatovať tým, čo som prežil alebo vydržal. Veď som vlastne nič nevydržal tak, aby to bolo dokonalé a ku všetkému mi dal aj tak mimoriadne milosti Boh. Keď svätú Uršuľu začal senát prejednávať moje prepustenie, ohradil som sa, že som on nežiadal a pokiaľ žiadala moja rodina, ja nesúhlasím. Za krátky čas bol čítaný rozsudok, ktorý som bol prepustený. Protestoval som proti výroku, že som sa polepšil a tvrdil som, že to vôbec nie je pravda. Som rovnaký ako predtým, len pomery sa trochu zmenili. Myslím, že som mu už na tábore veľmi prekážal, lebo všetci noví sa ku mne chodili radiť o právnych alebo aj iných veciach. Hľadali vo mne oporu. Keď sa voči ním porušovali zákony a hlavne v krízach, tak som sa teda so zvláštnym pocitom prehry, očakávania i smútku začal baliť. Lúčil som sa s kamarátmi, známymi, s chulišmi, zlodejmi a bacharmi. Ale s tými 13, aspoň z kresťanského hľadiska, krásnymi rokmi života. Aj keď za mrežami a ostnatými drôtmi. Po vybavovaní formalít v Pentagone, čiže na veliteľstve, už so mnou zaobchádzali ako so slobodným občanom. Ako každému mi dali podpísať maličkú formalitu, že budem mlčať o všetkých skutočnostiach, ktoré som sa dozvedel vo vyšetrovaní a vo výkone trestu. To je veľmi široký pojem. V prvom rade zahŕňa neľudskosti a nezákonnosti štátnych vyšetrovacích i väzenských orgánov. Porušenie sa vraj bude považovať za velezradu a špionáž. Odmietol som podpísať. Referent sa strašne rozčúlil. To musí podpísať každý. Myslíte si, že ste výnimka? Ja to nemôžem podpísať. Tak zostanete tu. To práve chcem. Nechajte si ma tu. Môžem sa vybaľovať. Vtedy sa zháčil a priviedol nadporúčíka. Tento začal žehliť. Soudruhu, zavolejte si kapitána anebo iného výchovního a zapíšte záznam, že ve vaší přítomnosti byl ovšem poučen, ale podepsat nechce. A je to. Ale nakoniec neurobil ani to. Na záver sa chcem ešte poďakovať a chváliť nášho Pána, ktorý mi dal toto všetko prežiť. Tak úžasne ma sprevádzal celým týmto očistcom, že sa niekedy menil aj v nebo. A asi nikdy som sa nedopustil tak málo chýb a hriechov, ako práve po zatknutí. Tiež by som asi nikde inde nemohol vykonať toľko dobrého, ako práve vo väzení a na táboroch. Zvlášť ďakujem Matke Božej Márii, že som tam smel objaviť jej veľké poslanie, a že ma stále sprevádzala svojim orodovaním. A ešte raz opakujem, že celé toto písanie nemalo za cieľ nejaké moje pochybné vyzdvihovanie sa. Písal som z poslušnosti a aby, podľa názoru iných, dôležitejších, rozhodujúcejších, nezostali zakopané milosti a dary, ktoré by chcel Pán prípadne aj takýmto spôsobom udeliť iným. A tiež preto, aby som pomohol svedčiť o dôležitej minulosti cirkvi a nášho národa a sťažovať tak jej opakovanie a skresľovanie. Ježišu kráľu,
Ďakujeme veľmi pekne od Mateja Marušina, že sa zriekol svojej ruže a dostal ďalšiu. Ďakujeme Konrad Adenauer Stiftung a všetkým vám a chcem vás pozvať na krátke občerstvenie a predsa len na minútku si sadnite len pán, ktorý prišiel z Prahy, z organizácie, na ktorej podporujete táto zbierka. Chcem vám poďakovať a naozaj srdečná vďaka všetkým za túto organizáciu aj za tento krásny spev. Takže ešte dáme priestor, nech sa páči 2-3 vety, aby ste vedeli, kam poputuje zbierka z tejto našej akcie. Děkuji moc, dobrý večer, jmenuji se Lubomír Hajas, přišel jsem jako zástupce organizace Likvidace lepry a tajně jsem doufal, že budu mluvit na začátku. A přiznám se, stát tady teď, po tom, co jste předvedli, milé dámy a pane, to mě dostává do rozpaků, to řeknu rovnou. Ale chtěl bych říci, že je mi velikou ctí tady dnes být s vámi. Za poslední týden jsem se mohl dozvědět něco o osudu, o životě pana Silvestra Krčmeryho. Je to neuvěřitelný příběh a jak už bývá zvykem, člověk hledá nějaké propojení a co to znamená být nenápadným hrdinou. A pokud si řekneme, že život Silvestra Krčmeryho byl životem nenápadného hrdiny, který se snažil pomáhat lidem, konat dobro a snažil se tam, kde být, tam, kde je, tam, kde byl, vždy naplno přispívat k tomu, být platným člověkem, být tím člověkem, který může pomoci druhým, tak něco podobného také spojuje dárce Likvidace lepry. Jsou to často obyčejní lidé z Česka a Slovenska, jsou to lidé, kteří rozdávají v tichosti bez nějakých ovací ze svého nedostatku. Nejsou lhostejní k životu ostatních a nejsou lhostejní k životu lidem trpícím malomocenstvím, tuberkulózou a dalšími tropickými nemocemi v různých koutech světa. Já jsem se dozvěděl, že Silvestr Krčmery chtěl být knězem, že na doporučení se nejprve stal lékařem a chtěl léčit malomocenství. Tomu nebylo umožněno. Sám se ocitl ve vězení, zažíval útrapy a násilí z rukou mocných a nikdy ho to nezlomilo. Nikdy se nevzdal a vždy se snažil být tím platným členem společnosti, tím platným člověkem. Malomocenství je nemoc, která sužovala lidi po staletí. Je to nemoc, která způsobovala utrpení a to také ze strany těch mocných vůči těm trpícím. Byli to lidé, kteří byli pronásledováni, vyháněni, také zavíráni, koncentrováni do různých táborů. Byli to lidé, kteří ztráceli naději. A i dnes, když víme, že tuto nemoc dokážeme velice dobře léčit, tak jsou tito lidé často oběťmi násilí nebo šikany ze společnosti, ze zemí, kde tato nemoc ještě je. Být nenápadným hrdinou může být každý z nás. Stačí jenom vystoupit ze své komfortní zóny, stačí otevřít oči, nebýt lhostejný k osudu ostatních a přidat to trochu málo, trochu své činnosti vůči ostatním a přispět tak k tomu, aby svět byl lepším místem. Já vám děkuji ještě jednou, že jsem zde mohl být s vámi. Děkuji vám všem za úžasný zážitek. Děkuji. Ďakujeme. Tak príjmite, je priestor pre občerstvenie na tele i na duši a ešte raz veľký potlesk pre vzácne dámy a Mateja.